Čau, ťarkolici. Máme tu ďalší diel Vinopédie. A dnes by sme sa pozreli na Raptora. No, sedel na Raptora je na 18. leveli. Trošku preskočíme pár dinov, aby sme... hovoril som, že pojeme tak po leveloch, ale skočíme na nejakého mesožavca už, nech máme na striedačku trošku. Aj nejakých tých vodných, to nebudem preskakovať, vodných pôjdeme tiež tak zhruba za radom. Ale možno, že na budúce si urobíme toho delfína. OK, tak Raptor. Raptor, ako som spomínal, na akom 18. leveli, popravde ja. Raptorov moc, jo, 18. level, tiež extra nevyužívam. Pretože Raptor ako jednotlivec, keď si temneme len jedného, aj keď ho máme vybrideného, tak samozrejme už je o niečo lepší. Ale ako tak jednotlivec, nech to vie moc, aký silný. Ani čo sa týka HPčok, nosnosti, damage. Takže ak chceme jazdiť na Raptoroch, ja už tu mám jedno vajce, samozrejme, ja už mám nejakých natémovaných, aby som mal pack, tak treba jazdiť v packu, presne ako som teraz povedal. Samozrejme, oni majú v packu bonusy na damage, myslím, že aj trošku odolnosti. Plus k tomu samozrejme mate, akože párový bonus, hej? Ideálne, aby sme mali nejakých samcov, samice pomiešané. A takisto, ako majú tí vlci a ďalšie vlastne pekové dina, majú, akéby keď zareve, alebo v jeho prípade skôr zašteká, tak majú párový bonus. Teda párový bonus, keď sa majú ešte ten pek bonus, hej, navýšený, ten damage. To sa na to samozrejme sa pozrieme, si to otestujeme. No, ja by som teraz ale skočil, vieme si ich priniesť do tejmovačky, ale my asi pôjdeme v teréne nejakého tejmnúť, dúfam, sa mi to podarí. Kedysi, ja som si teraz istý, sa mi zdá, že kedysi cez Doorframe prebehli istý čas, neúplne na začiatku, ani teraz každopádne neprebehne už, takže už je to taká nepodstatná informácia, ale myslím si, že niekedy nám prebehli cez Doorframe, ale istý si nie som, len sa mi tak voľačo marí. No, Raptory sú aj tekové verzie, takže väčší level a takisto sú alfy, sú to asi najslabšie alfy v arku. A teraz neviem, či si zobrať, asi si vezmem len Argenta. Sú to najslabšie alfy v arku, takže na nich sa dá zo začiatku celkom dobre expiť. A musím priznať, že ten model toho Raptora sa mi ozaj páči. A než si nejakého nájdem, tak asi tu hodím teraz aj spawn. Asi klasika, Raptory sú tiež také bežné dina, takže myslím, že okrem zimy budú mať spawn všade. A trošku pridáme. No, podarilo sa mi nájsť takého farebného celkom. Čo je to? 174. Oni aj ako divoky sa už spawnujú v peku aj, takže... Keď uvidíme jedného Raptora, tak buď iba odbehol kvôli tomu, že na ňa zareval Parasaur, alebo teda môžeme očakávať, že na nás zaútočí ďalší. No, ako divokí Raptori ešte mali tú schopnosť, že nás vedeli zhodiť z dyna a zaľahnuť, ale tu im našťastie už odobrali, nechali to len aberantným Raptorom, čož je to tam ešte oveľa nebezpečnejšie samozrejme, keďže tam nemáme lietakov, tak beháme väčšinou po zemi a sme teda v bližšom kontakte s nimi. Ja si ale hodím do tej movačky, nech mám trošku chľud. A takisto samozrejme, ale musíme počítať, že nielen na aberácii tí Raptory zhadzujú, ale pokiaľ máme modovú mapu, kde sú aberantní Raptory, tak nás tam takisto zhodia. No, Raptor má väčší damage do hlavy, ale musíme dávať pozor, aby sme ho nezabili, podľa toho, ako máme kušu a tak, samozrejme, predsa len nemajú nejaké extra veľké HPčka. Ja ho skúsim aj zbolovať na ukážku a nech mi už nebeha hore dole. Ja mu dám radšej s puškou, podľa mňa bude jedna rána stačiť do hlavy, keď sa trafím teda. Teda ja som sa aj trafil, ale... Keby to chcelo zobrať aj ako damage. OK, tak mu nebudem dávať do hlavy. Ani tak to nepôjde na veľa. On ide pomerne dobre uspať. Dobrá obrana je, aj či chceme uspať alebo nie, mať so sebou boli. To kvôli Raptorom jednoznačne.
Hej, on vedia byť dosť nepríjemný. Sú dosť rýchli. Takže vedia nás rýchlo dobehnúť. No dobre, na čo sa témuje? Témuje sa KO, to som vám nespomínal, ale to asi každému už jasné. Zelené kyble, veľa toho nechce. Len 3 skopové, alebo ovčie meso, to len 6 kúskov, 174 aj pri trojke tamingu. A nejaké tie primity, potom už idú pečené, obyčajné meso a tak ďalej. On ide pomerne rýchlo. Na začiatku ho vieme aj na obyčajné surové meso tamnúť. A myslím, že nestratí až tak moc veľa levelov. No na to obyčajné meso možno, ale na primit si myslím, že celkom v pohode. Tam neviem, či stratí. Nie, nepozeral som to celkom presne. Ale ja osobne, keď na začiatok už, keď už tak väčšinou náberáci ich tamujem. A čo mám? Tam síce nemáme problém s ovčím, ale aj na primitu som ich tamoval v pohode. Raptor má veľmi pekný model. Je síce teraz tento trošku zapustený, aby sme si ho obzreli. Ale aj čo som pozeral nejaké tie dokumentárne seriály, alebo teda filmy, tak tam zrovna bol jeden rozhovor s nejakým archeológ, proste, neviem už presne, ak sa volá, či máš špecifickejší, je nejaký, čo sa zameráva len na dinosaurov. Ak tak teraz ma nenapadne, okej. Tak vravil, že ako čo sa týka arku hry, že tu ich celkom dobre vystihli a trafili, že zhruba aj podľa ich odhadov, čo majú, tak takto nejako by asi Raptor vyzeral. Neviem si za tú veľkosťou, či trafili, ale asi áno. No tak v hre to prispôsobujú samozrejme, aby sme na nich mohli jazdiť. Ale čo sa týka vizoru, tie pierka a tak ďalej, takže to trafili v arku. A mne sa tu páči ten model. No, čo ešte k ním dodať? V reále ale boli, že samice alfy. A tu máme alfu vlastne každého, kto je väčší level. No, ja už asi to nechám tamnúť. Ja už tu mám pack, takže na ňom sa môžeme prebehnúť a vyskúšať si ich. Sedlo sa robí v ruke. To som asi nespomínal, neviem. Na 18. leveli, ale v ruke sa vyrába. Ja mám osedlaného. Mám tu jedného medzi nimi, alebo dvoch vybridených. Teraz už nie som celkom istý. Ale keď takto jazdíme v peku, je najlepšie samozrejme na tom najväčšom leveli jazdiť. Jo, tento má najväčší level. A to nie je ten vybridený. Ale nevadí, aj už nám aj žiari, ako alfa. Tak odporúčam samozrejme na tom najväčšom leveli jazdiť. No, my sa môžeme pozrieť na animačku levelu. Našli si podskočí. Ten model je ozaj pekný. Ten sa im podaril. A ja dám ešte ďalší, nech mi to tu hore nesvietí a skúsim ich nejak zavolať. Asi zbalím toho Argenta a dám to jedným pískom. Už na tých nabieske by to nemalo reagovať. OK. No vidíte, už v pravo hore nám svieti pack bonus. A keď stlačíme C-čko defaultne, ja si počkám chvíľu, lebo to nemá dlhú trvácnosť, tak on doslova zašteká, nezavíja ako vlkov, ale dá mu to... Pozri, tu máme jedného, aký krásny červený. Títo našťastie nevedia zhadzovať. Ale ja až moc červený. Tak toho rozbrali rýchlo, lebo sme v peku. Ja ešte teraz dám ten buff. Ačka, ja si to tu zhasnem. Nech to je lepšie vidno. A je to super, mne sa to páči. A teraz dávame oveľa väčší damage už. No oveľa teda. Takto dávajú väčší damage, myslím si, že aj odolnosť majú väčšiu. A on keď je temnutý, tak ešte vie priľahnuť aj tento. Ale divoký nie, ale temnutý vedia priľahovať, tie menšie dina. A na PvPčku teda aj hráčov, predpokladám. Takto na začiatok na behanie je super, len jak hovorím, Pedro Mastax. A jeho nevie priľahnuť. Stihol mi šlohnúť meso už. Už ho zožali, takže meso bude mať nejaký z mojich raptorov. No, vo vode sú pomaly. To môžeme vidieť. Aj že vo vode nie je extra rýchly, ale
vie plávať. No a ešte si dáme toho parasaura. Uvidím, či on nám ho tiež vie odplašiť. Neviem, či ale stihne zarevať. Toto je super, to sa mi páči. Chcel zarevať. A títo ostali stáť. Oni sú na neutrále, aha, tak to preto. Musím ich potom písknúť, že je útok na môj cieľ. Ale nezačali utekať, takže na tých asi tých mutých možno, že to nefunguje. Nemám to otestované, že, lebo on tam má iba nejakú šancu, že ich odplaší. Ale ja sa len myslím, že tej mutý nedokáže odplašiť. Dobre, toľko asi k raptorom. Na začiatok super, ale odporúčam v peku. Jednak mať samozrejme párové bonusy a pek aspoň, neviem, dvoch samcov a dve samice. Na jednom z nich sedieť na tom najväčšom leveli treba, aby sme mohli dávať ten buff. Aj keď tu trvá dosť krátko, ale predsa, keď ideme na niečo väčšie útočiť, tak by som to dal a myslím si, že aj Rexa by som aj s týmito rozsekal. Nie nejakého extra brutál. No, samozrejme sú tekoví, takže väčšie levely sú, ale títo sú krajší. Viem, že sú módy, že si môžeme dať skiny, alebo aj tu vlastne padá skin na tekového Rexa a na giganta. Ale ja by som prijal aj také skiny, čo by robili z tekových obyčajných. Pretože popravde mne sa tie obyčajné dina viac páči ako tekové. Ale tekové samozrejme berieme, lebo sú väčšie levely. Ale tak ja by som ich premenil z tekových naspäť. Dobre, toľko asi k raptorom. Na začiatok super, vyzerajú super. Ten model je podarený. A už teraz ani neviem, ale myslím si, že zelené kyble sa budú robiť aj z ich vajec. Keď takto tu dopíšem, ak by som sa mýlil, ak mám pravdu, tak to tak nechám. OK, ešte sa pozrieme na dozír a toľko objavalo asi všetko k raptorom, no. Tak, dozír raptora máme nedaleko červeného obelisku. Tu na takom ostrovčeku, vľavo dole. Zapnem aj ďalekohľad na súradnice. Ja som to doletel na Viverne, ale tu si musím vziať toho. A on je tu na takto na skále. Aspoň dúfam, že je to na raptora dozier. Mal by byť. Aj takže vľavo hore sú súradnice. Poznáte ten ostrovček. Tu je tiež celkom obľúbené miesto na bejsky. Tak ešte raz mapu. Súradnice sú tam hore vždy. A ja si pôjdem pozrieť na ten dozier. Stačilo? Dobre, tak to bolo všetko raptora. Samozrejme dole ešte napíšem koordináty aj link na teleport. A pre tento diel všetko, ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.